na to ja ťa dám. Či by sa vám páčil svet, v ktorom umie talier dnes? Divadielko a hranie roli. Vlastne našim príjmateľom sociálnej služby pomáha praktizovať empatiu. Divadlo ma vyčia aj výrečnosti, viacej komunikovať medzi sebou. Veľmi ma to povzbudzuje k tomu, že áno, že aj ja niečo dokážem. Vďaka poskytovaniu tejto prepravnej služby dostali deti šancu sa dostať vôbec do zariadenia ako takého a rodiny dostali šancu oddychnúť si v tomto čase. V priebehu projektu sa stanovilo 5 služieb, ktoré mali na pomoc ako napredovaniu dieťaťa, tak aj zotrvaniu toho dieťaťa v rodinnom prostredí.